Film Spider-Man ďaleko od domova sa práve dostal do kín, pričom ho diváci a kritici hodnotia ako jeden z najlepších filmov o pavúčom mužovi. Je teda jasné, že Peter Parker bude mať v Marvel Cinematic Universe ešte dlhú a svetlú budúcnosť. Ako už určite viete, štúdio Sony vlastní práva na celý pavúčí svet. To, že sa Peter Parker nachádza v MCU medzi ostatnými Avengermi, je iba výsledkom dohody. Sony si totižto vytvára svoj vlastný Spider-Man filmový svet a paradoxom je to, že sa v ňom Spider-Man ani nenachádza. Vytvárajú si samostatné a solové filmy, ktoré na seba alebo na MCU nejakým spôsobom nenadväzujú. Poďme sa teda pozrieť na všetky pavúčie filmy, ktoré sú práve vo vývoji. Najočakávanejším je samozrejme film Spider-Man 3, ktorý patrí pod MCU a hlavnú postavu stvárňuje Tom Holland. O príbehu síce zatiaľ nič nevieme, no koniec a potitulkové scény snímky Spider-Man ďaleko od domova trochu načrtli, na čo sa môžeme tešiť. To si však musíte pozrieť na vlastné oči. Mnoho fanúšikov verí, že sa proti Peterovi Parkerovi postaví šestica zloduchov, známa ako Sinister Six. Zatiaľ nepoznáme ani dátum vydania, no tipujeme to na 2021. Teraz sa presunieme na samostatné filmy od Sony, ktoré v roku 2018 odštartoval úspešný Venom. Všetky tieto solovky sú zamerané na Spider-Manových nepriateľov, no on sám sa v žiadnej z nich neukáže. Je teda len otázkou času, dokedy budú tieto filmy fungovať a zarábať. Keď o ne diváci stratia záujem, tak by sme konečne mohli vidieť stretnutie Spider-Mana a Venoma. Už o rok, 10. júla 2020, uvidíme film Morbius, ktorý sa začal natáčať vo februári. Pozrieme sa na tragický príbeh biochemika, z ktorého sa stal upír. Hlavnú postavu stvaril herec Jared Leto, ktorého pravdepodobne omrzela jeho úloha Jokera v DC. Neskôr, 2. oktobra 2020, príde očakávaný Venom 2. Jednotka sa stala celosvetovým fenoménom a z rozpočtu 100 miliónov amerických dolárov si zarobila neuveriteľných 855 miliónov. Tom Hardy si samozrejme zopakuje úlohu Eddieho Brocka. Už potitulková scéna naznačila to, že hlavným záporákom bude Cletus Kasady, a.k.a. Carnage, ktorého si zahrá herec Woody Harrelson. Potom tu máme zoznam ďalších Spider-Manových nepriateľov a spojencov, ktorí dostanú vlastné filmy. A teraz počúvajte dobre. Nightwatch, Kraven the Hunter, Silk, Jackpot a vidieť sme mali aj Silver and Black. Ten sa nakoniec rozdelil do dvoch samostatných filmov, a to Black Cat a Silver Sable. V neposlednom rade tu máme animované filmy, ktoré odštartoval minuloročný animák Spider-Man Paralelné svety. Ten si dokonca vyslúžil aj Oscara. Hlavnou postavou v ňom nie je Peter Parker, ale čierny Spider-Man Miles Morales. Po veľkom úspechu sa teda pripravuje pokračovanie. Posledným filmom na zozname je ženský spin-off Paralelných svetov. Hlavnou postavou by pravdepodobne mala byť Gwen Stacy, alebo teda Spider-Gwen, ktorú sme si v animáku zamilovali. Poďme si to teda zhrnúť. Spider-Man 3, Morbius, Venom 2, Nightwatch, Kraven the Hunter, Silk, Jackpot, Black Cat, Silver Sable, Spider-Man Paralelné svety 2 a ženský spin-off Paralelných svetov. Jedným slovom, šialené. Budúcnosť pavúčich filmov je teda rozmanitá a uvidíme, ktoré z týchto projektov naozaj vzniknú. Medzitým sa vidíme v kine na Spider-Man ďaleko od domova, ktorý premiéroval už 3. júla. A pokiaľ sa ti tieto videá páčia a nechceš žiadne zmeškať, tak nám nezabudni hodiť odber. A ak by si nás chcel podporiť aj finančne, nedávno sme si založili Patreon. Ak sa staneš našim patronom, alebo teda odberateľom, plynú ti z toho rôzne výhody, ako napríklad filmové plagáty, alebo premiéry spolu s nami. No a my sa uvidíme už pri ďalšom videu.